Ahojte kamaráti, dnes mám pre vás prvú časť dvojdielneho testu nádhernej kompaktnej kamery, ktorá bola kedysi relatívne malým aparátom, ale už tomu tak ani veľmi nie je. Sony A6700. Dnes ju otestujeme v reálnych podmienkach, rovnako ako by ho zrejme používala väčšina z vás. Takže žiadne štúdio, ale krásne hory. Počas tohto videa v krátkych vstupoch poviem viac podrobností o nastaveniach a podmienkach, za ktorých sa točilo. Ak chcete vidieť viac testov tejto kamery samotnej alebo porovnania s podobnými konkurentmi tejto kamery, určite navštívte môj kanál Mario Beky a pozrite sa aj na ďalšie videá. Zároveň vám chcem pripomenúť, že ešte stále na mojom kanáli prebieha krásna giveaway. V tejto súťaži môžete vyhrať výbavu pre vašu kreatívnu tvorbu, takže toto je taktiež video, ktoré určite musíte vidieť. Najjednoduchší spôsob, ako nezmeškať žiadne budúce aktualizácie a informácie z môjho kanála, je prihlásiť sa na odber a zároveň kliknúť na zvonček upozornení. No ale teraz Sony A6700. Poďme na to! Sony A6700 má 26 megapixelový APS-C Exmor RCMO snímač a procesor Bionze XR. Najlepší spôsob, ako otestovať fotoaparát, je hodiť ho do reálneho sveta. Tak som ho dnes zobral na našu rodinnú túru na jedno z najkrajších miest v Európe. Volá sa Hrebienok a ak poznáte čo je len trochu slovenské hory, tak isto viete, kde sa nachádza. Taká 30-40 minútová pohodová túra zo srdca najvyššieho pohoria slovenských Tatier je nielenže krásnou prechádzkou od Starého Smokovca na Hrebienok, ale aj takou malou previerkou fyzických schopností z nás.
Myslím teda nás, tie gaučové typy. Záznam kamery, ktorý vidíte, pochádza zo Sony A6700 namontovanej na gimbale Zhiyun Weebill S. Ale aby sme videli čo najviac z tejto nádhernej scenérie, poďme na ďalšie scény. Všetko, čo vidíte, je výsledkom automatického režimu. Sony A6700 ako kamera s bajonetom E je celkom schopný malý prístrojček, ktorý pochádza z radu veľmi populárnych predchodcov kamier s podobnými názvami A6000, A6300 či 6400. Sony A6700 je o čosi väčšia a napriek svojej stále priateľnej hmotnosti môže pripadať v rukách ťažšia, najmä keď ju držíte v gimbale. Myslím tým pri šľapaní do kopca, tlačení kočíka, napráskaného množstvo miedla pre dvoch malých hladošov a asi 6 litrami vody. Na nahrávanie tohto videa som použil 256 GB pamäťovú kartu Sony TAF-M. Všetky zábery, ktoré vidíte, sú zaznamenané celkom príjemným širokouhlým a stredným teleobjektívom Sony E18 až 135 mm s f3.5 až 5.6 Optical Steady Shot. Táto zaujímavá kombinácia vytvára jednoznačne priateľskú voľbu pre každého, kto miluje rad kamier Sony. Avšak zbystrite pozornosť, pretože na scéne sa nedávno objavil nový borec, ktorého budem, dúfam, čoskoro testovať na tomto kanáli, a je to Panasonic G9 Mark II. Nuž a toto si určite nemôžete nechať ujsť, takže sa nezabudnite prihlásiť na odber tohto kanála, stlačiť tlačidlo páči sa mi to a taktiež zvonček upozornení. Zabezpečíte tak, že vám nič dôležité neunikne. V tejto chvíli musím povedať, že ste boli úplne úžasní za to, že ste vydržali až do konca tohto videa. Váš čas, vaše zdieľanie priateľom toto video, ako aj pozitívne reakcie skutočne pomáhajú podporovať moju prácu, za čo vám veľmi, veľmi pekne ďakujem. Teraz si ešte rýchlo pozrite video s neustále prebiehajúcou giveaway, o ktorom som hovoril na začiatku.
Kto vie, možno to budeš ty, alebo ty, kto bude mať šťastie v tomto giveaway a vyhrá práve jeden z 3 mikrofónov. Prajem vám, prajem tebe veľmi veľa šťastia, no už a my sa vidíme čoskoro. Čau.